Ahoj predplatitelia. Naše marcové predplatné Káva Burundi je pre nás krásnou ukážkou toho, ako skvele môže chutiť premitý bourbon z kopcov regiónu Kayanza. Každý kopec, takzvaná colline, je v tejto stredoafrickej krajine malá jednotka s desiatkami rodín. A Mikuba je jeden z tých kopcov, z ktorého sa každoročne snažíme nakúpiť všetku kávu. Už viac ako 10 rokov po sebe. Za touto kávou stojí Ben Carlson a jeho Long Miles Coffee Project. Pôvodom Američan v Burundi dokázal vybudovať 2 spracovateľské stanice, ktoré vykupujú čerešne od niekoľkých tisíc drobných pestovateľov. Jeho projekt máme radi nielen kvôli chuťovej kvalite kávy, ale aj kvôli tomu, ako spolupracujú s miestnymi ľuďmi a pomáhajú rozvíjať celé komunity v okolí staníc. Navyše namiesto anonymných zmesí stavajú svoju filozofiu na mikrolotoch, teda na tom, že káva sa triedi a predáva podľa konkrétneho kopca, kde bola zozbieraná. Táto je striktne z Mikuby, pár kilometrov od spracovateľskej stanice Heza. Spracovanie kávy na Heze je dotiahnuté do detailu. Čerstvé čerešne, často dopravené na osloch, bicykloch či motorkách, sa najprv namočia do vody a vyradia sa tzv. Floaters. Ľahké čerešne s nižšou hustotou. Potom sa káva vylúpe, fermentuje najprv bez vody a následne pod vodou dokopy približne 1 deň. Následuje typicky burundská časť spracovania, tzv. Fluting, keď sa káva asi 20 minút šliape podobne, ako sa kedysi u nás šliapala kapusta, aby sa dokonale oddelila dužina. Potom už prichádza finálne premitie a sušenie na afrických posteliach, pokojne aj 3 až 4 týždne. Burundi má aj svoje negatívne špecifiká, napríklad obávaný zemiakový defekt a extrémne komplikovanú logistiku. Long Miles od začiatku propaguje projekt Coffee Scouts, tím mladých Burunďanov, ktorí spolu s agronómami hľadajú praktické riešenia, ako zemiakový defekt obmedziť. Okrem iného v teréne sledujú a riešia výskyt ploštice Antestia, s ktorou sa tento defekt často spája, podobne ako sa kedysi u nás ručne zbierala mandelinka zemiaková. A ako chutí Mikuba? Pre nás je to presne ten typ premitého bourbonu, ktorý baví. Šťavnatý, elegantný, komplexný, s ovocnou sladkosťou a jasnou čistou aciditou.